Zlomená ruka nestačila? No, pozor. V tomto prípade som v tom absolútne nevinne. Moja milovaná, oddaná Aneška Česká skolabovala na ceste statier. Zlyhali jej brzdy, no, chudera môže ísť rovno do šrotu. Ešte šťastie, že som neskončil ako ona. To vyzerá tak na 6 stehov. Lokálka? Nie, to vydržím. Aspoň ma chvíľu bude bolieť niečo iné ako moje zlomené srdce. Čo sa vám stalo? Hanna, teda doktorka Turčanová aj so svojou dcerou sa rozhodli, že zostanú v Poprade. Takže sa už nevráti, hej? Opustila ma frajerka, ktorá vlastne ešte ani nestihla byť mojou frajerkou. No tak to vidíte, tak to sme dvaja. A mňa opustil frajer, ktorý ešte nestihol byť mojim frajerom. Moment. Doktor Zima? Doktor Zima. Vy ste vedeli, že sme spolu? Dobre, nehybte sa. Štipte. Viete čo, ste naozaj veľmi jemná, ale dajte mi predsa len tú lokálku. Tak to ste celý vy. Najprv máte silné reči, a potom skutek utek. Ale že ste to vy? Ďakujem.